Sme veľmi radi, že Petra Vančíková-Kolovská, alebo ako ona má rada, Petra Kolovská-Vančíková je medzi nami. Dobré ráno. Dobré ráno. Alebo Alžbetka. Áno, to tak je... Tak to máme najradšej. Na to tiež reagujem ešte. Áno, a zvyknú vám takto ľudia ešte stále hovoriť? Stále. Alžbetka, nechápem, prišla. Ale stále. Hej. Ale ja mám taký pocit, akože nechápem, lebo to je nesmrteľná vec, nesmrteľná rola, nesmrteľná možno aj skúsenosť, nie? A tak ja už čakám, že mi začnú hovoriť Perimbaba konečne, hej? Ja, stále Alžbetka. To sme ešte ďaleko. Vlastne je to už ale 30 rokov, ak dobre rátam. Strašne veľa rokov, hej. Aké to bolo? Poďme trošku spomínať, lebo predsa len naozaj, asi istotne ste už robili milión rozhovorov na túto tému, ale predsa len tí, ktorí náhodou si nepamätajú niektorých z tých rozhovorov, tak aké to bolo vtedy, aké to bolo pracovať s pánom Jakubiskom na tomto projekte, ktorý bol veľký a naozaj nádherný? Tí, čo si pamätajú, ma môžu kontrolovať, pretože ja naozaj stále hovorím to isté, lebo hovorím pravdu. Bolo to úžasné, bolo to neskutočne fantastické. A ja v podstate s odstupom času niekedy aj závidím sama sebe, že som takú príležitosť vôbec dostala. Pretože na jednej strane, ako pracovať s Jurajom, to je zážitok na celý život, pretože to je také skutočné, také naozaj, je to zo srdca, je to s vášňou, je to za akékoľvek obety, ceny a čokoľvek. A to bola jedna taká, ako jeden taký rozmer. A druhý rozmer, čo dnešní herci už asi nezažijú, je to, že neexistoval green screen. Mm-hmm. Všetko, čo tam bolo, všetky triky sme robili ako reálne, fyzické ako triky a koncepcie. A bol tam veľa dobrodružstva, nebezpečenstva, fyzicky náročné to bolo. Bolo to také skutočné. Ja len poviem, ten green screen, to je vlastne tá zelená plocha a potom už počítačom dorobia na tú plochu čokoľvek a rôzne triky, ale vy ste naozaj všetko robili naživo. To znamená, že naživo mrznúť v zime. A je pravda, že mám doživotnú fóbiu zo zimy z toho, ale ako Perimbaba nám pomáhala neskutočne vo výprave, pretože vtedy to bola tá historicky pamätná zima, keď skutočne bolo minus 25 stupňov a my sme tam s Jakubom behali ako v tých krátkych rukávoch a podobne, takže bolo to také výživné, by som povedala. Ale bolo to tak, ako ste povedali, teraz herci sú v štúdiu, všade zelená plocha, je to náročné na predstavivosť, ale nič si neužijú a my sme boli skutočne v Demenovskej ľadovej jaskyni, my sme boli skutočne na tých vrcholcoch. Inak z dnešného uhla pohľadu by sme mohli tento projekt označiť za blockbuster, lebo bolo to veľkorozpočtový projekt, medzinárodná spolupráca a naozaj ešte aj fenomenálny výsledok, na ktorom vyrastali mnohí, vrátane nás, a ktorí to prežívajú stále. Čiže bolo to niečo, čo vyslovene vás determinovalo do budúcna? Ťažko povedať, ako čo to je, pretože v podstate mňa ten život zaviel niekam úplne inám, tak asi nie, hej, podľa všetkého. Ale nemala som nejaký problém ani so zaškatulkovaním potom a skôr ma to pozitívne poznačilo. Ani nepatrím k ľuďom, ktorým vadí, že neustále ho niekto otravuje na ulici, že kedy bude snežiť, či bude snežiť, ako bude, koľko bude snehu. A propos, začalo snežiť vonku inak. Uh-huh. Trošku, ale začalo. Ako to vnímali vaše céry? Ja som sa rozprával s jedným komikom, ktorý má deti a hovoril, že najprv to deťom liezlo na nervy a potom, keď už vyrástli, tak to milovali tie jeho vtipy. Napríklad, hej. Tak ako to bolo v prípade vašich dcer? Oni to mali také zvláštne, lebo ja som v podstate tak, u mňa doznievali herecké aktivity, keď moje deti začali vnímať, že sú na svete. Takže nemali to také, že mamina je herečka a teda je v telke. Tak keď boli úplne malinké, tak sa na to pozerali, že wow, že zázrak, čo mi hrozne lichotilo, hej. A potom to brali ako prirodzene, ako súčasť toho, že to patrí k mame, že občas niekto na ulici alebo v obchode a tým, že fakt som mala šťastie, lebo na to všetci ľudia reagujú pozitívne na tú Alžbetku. Hej, mne nikto ako kedysi pánovi Vinklážovi nadávali na ulici, že ty cvach jeden hnusný, čo si to spravil. Tak toto mne sa vyhýba, hej. Ja iba riešim ten sneh a to, že to bolo príjemné a že na to ľudia radi spomínajú. Ale viete, čo je úplne úžasné? Vy si vlastne, alebo zostanete tak povediac v dobrom zakonzervovaná v tom veku 18 rokov zhruba cca. Lebo to bude... Rozmýšľam o tom v dobrom, ale dobre. V dobrom, okay. Akože v dobrom naozaj, lebo mnohí, lebo tak vás budú ľudia vnímať a stále vnímajú, podľa mňa. Keď sa pozrú na vás, tak stále tam vidia tú 18-ročnú babu, krásnu, mladú, lebo stále ste. Ja som stále rozmýšľala, kedy príde moment, kedy nebudem vedieť reagovať, teraz. Teraz je ten moment? OK, takže ďakujem sa, hovoríš, že ďakujem. Nemáte za čo. Už iba ešte flautu samozrejme a k tomu pieseň Páslo dievča pávy, lebo to je naozaj také, že niektorí ľudia sú schopní pri tomto sa rozplakať a možno, že sa o chvíľu rozplačete, pretože ja si myslím, že by sme si to mohli zahrať, že vám dáme flautu a... V tej Perimbabe vám to išlo tak úplne úžasne. Super, mohli by sme si to zahrať, to je dobrý nápad. Áno, výborné, Ježiš, my sme veľmi radi, my sme vedeli, že to pôjde. Tak si na to počkajte. Zostaňte s nami, dobrá ráno.
Dobré Janko, vám želáme. Vítajte späť. Aj s Alžbetkou. Dievča pávy. No, toto je taká tá melódia, ktorá nás sprevádza vždy, keď sledujeme Verím Babu. A tento rok opäť budeme mať možnosť u nás na obrazovkách televízie Markíza. No povedali tam... sme, že by sme si to mohli zahrať. Áno, áno, áno. Alžbetka hrala na flaute túto krásnu melódiu. No. A išlo vám to perfektne. No, takže... či by ste nám to zahrali znova? No, ja som si... A kde je tá flauta? Flauta je z Obcova do Kufa. Danko, podáš prosím tú flautu. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujem. Nech sa vám páči. Super, ďakujem. Ja som skoro si myslela, čistá. Že vy tu v Markize viete, že film je ilúzia. Ja na to neviem ani písknuť. Ilúzia. Ja som teraz prišiel o ilúziu. Vážne? Aha. Ako to by som nespravila divákom skutočne, ale musím povedať, že tá melódia je fakt neskutočne obľúbená a neskutočne veľa takých fanúšikov a takých najmä chlapcov, ktorí mali radi Verím Babu, ako ste vyspomínali, sa to naučili hrať. Tak skúste. A viete čo, vy ste to krásne posunuli a ja budem pokračovať v tomto nastúpenom trende. Skús. Danko, ďakujeme pekne. Takéto hrobové ticho tu už dávno nebolo, teda. Takéto ticho tu bolo naposledy asi, keď tu bol prezident. Znáve, že mám takýto pocit. Áno, čo ste pociťovali teraz? Asi ste to na mne videli. Ja som myslela, že to bude také, že to dám, hej. Ale musím povedať, že úplne mi naskakovali veci a bola som v tom mlyne, keď sa prvýkrát Jakub objaví. A normálne som čakala, kedy zaškriká ten pau teraz. A bolo to také úplne, že wow. Inak musím povedať, že krásne si to zahral. Z Daniela vyrásla perfektná Alžbetka. Ďakujeme ti veľmi pekne. Bolo to úplne skvelé. Keď už bola reč o Jakubovi, aký bol? Lebo hráte naozaj zamilovaných do seba, ale vraj to nebolo až také ideálne. Vrátim sa k tej ilúzii. No. Dobrý herec zahrá všetko. Ale takto, my sme mali kamarátsky vzťah, ale to, čo všetci diváci tam videli, hej, to, tú krásnu romantickú lásku, to vzplanutie, tak to sa priznám, k tomu nedošlo. A nedošlo. A prečo? Viete čo, to bol taký náraz, my sme vtedy sa dotkli toho západného sveta, lebo však bola taká produkcia s Talianskom a západným Nemeckom vtedy. Jakub Tobias, on pochádzal zo západného Nemecka. A už bol vtedy ako za Nemecku teda začínajúcu hviezdu a u nás začínajúce hviezdy neboli nič, no chodili do školy proste ako a občas išli niečo nakrútiť. A on prišiel a on sa mi zdal v pomer k našim chalánom, s ktorým som sa stretávala, neskutočne rozmaznaný. A to je vec, ktorú ja na chlapovi nejako neviem spracovať, akože neviem, hej? Takže bola tam tá rozmaznaná bariéra, cez ktorú ste sa nevedeli. Nie, rozmaznaná, hej. Ja, to bolo úplne jasné. Ale inak akože v pohode, všetko bolo ok, kolegiálne, všetko fajn, ale toto by som ja na chlapovi asi nevedela zniesť. Mm. A kto bol naopak najmilší, s kým bol najlepšie? Abecedne, alebo chronologicky, bolo tam neskutočne veľa dobrých ľudí, ale jeden tak trošku vyskakoval spomedzi hereckých kolegov, to bol Pálko Mikulík, pretože on bol môj taký televízno-filmový otec. My sme nesmierne veľakrát sa stretli v pozícii on otec, ja dcéra. Okrem toho bol veľmi dobrý priateľ s mojimi rodičmi, rodiny, kamarát, takže to bolo také, že som mala pocit, že je tam skutočne môj skorovcov. Mm. A s pánom Jakubiskom spolupráca bola aká? A to som hovorila, fantastická. Čiže nebol náročný? Nebol úplne náročný, im to bolo úplne jedno, čo sa komu stane, kto tam zahynie, proste on proste chcel, aby ten obrázok bol taký, ako on mal predstave. A koľko zahynuli, prosím vás? A ja si myslím, že sme to prežili všetci. Áno, myslíte, nie ste si istá? Ľudia myslím, že všetci. To my sme veľmi radi, že...